Tak. A jemne zakopávaš. 20 sekúnd. Takže toto máme po obehu. Efektívnu kompenzáciu. Tak aby na druhý deň bol zregenerované. Dobre. Druhý cvik máme skoky dozadu 3. Pekne si do toho sadneš, vystrčuje stehna, neutrálne postavenie pánvy, napriamený chrbát, zaktivované lopatky, ramena. Ešte raz? Sa robí 3x po 3 skoky. Tak. A voľne dopredu oddychnúť trošku a ešte posledný krát. Tak. Ty si tam pekne dosadneš, to je ono. To je ono. A teraz je zanoženie, čistá extenzia v bedrovom klbe, zanožuješ, snaží sa byť napriamený, zaktivované brucho, aby bol drieková chrbtica napriamená, keď je zaktivované brucho. A pracuje gluteus a iliopsoas sa strečuje automaticky. Čiže tieto 3 veci naraz musia byť aktivácia brušného, napriamenie chrbáta, aktivácia gluteus a stretching iliopsoas. Super, super. Tak. A trošku aj pracuje hrudník, ruky. Paráda. Super. Čiže netreba ísť ďaleko s tou nohou, lebo potom to neudržíš. Super, super. Tých 10 opakovaní. Potom sa robí ešte trošku stretching toho iliopsoasu a na záver je ešte zopakovanie celé ešte raz. Takže trošku takto to vystrčujeme. Tak, že ideš dole s tým kolenom pravým. Že si ísť dole. Okay. Tak, zase to aktivita toho brucha napriamené, tak. A cítiť stehno, vpredu. Dobre. Tak. Ešte viac dole koleno ľavé. A dozadu možno noha trošku, aby si to nacítil. Ľavá noha ešte možno dozadu. Aby si cítil, že... Tak. Dobre, cítiš? Lavačka by mala byť. Dobre, a toto sa zopakuje ešte celé raz. Ďakujeme.